Vášené zhromaždenie, dnes večer chcem hovoriť na tému 4 spôsoby, ako vedieť, že dôverujeme svojmu Bohu. Chodíme do spoločného zhromaždenia, sme kresťania, sme pri slove Božom viac alebo menej bežne stále spojení s Pánom v modlitbách, oslavujeme, milujeme svojho Boha a z jednej strany žijeme v tomto svete, ktorý vplýva na nás, na spôsob nášho rozmýšľania života, na spôsob, na aký donášame rozhodnutie. A len sama príslušnosť do cirkvi, akokoľvek je ona dobrá, žiaduca, potrebná, nedonáša nám dostatočne dôvery, že naozaj aj dôverujeme Bohu. Lebo patriť niekam, znovu zopakujem, ako, popri tom, koľko je to dobré, je jedna vec, a dôverovať Bohu, ktorej vlastne je dôvod, prečo prichádzame do spoločného zhromaždenia, je závažná a dôležitá vec. A preto každý jeden z nás, myslím, že sa interesujeme, na aký spôsob ja môžem analyzovať seba alebo vedieť, či podľa toho, že koľko viem naspamäť zo slova Božieho, či podľa toho, že viem, ktoré sú knihy, aké poradia v Biblii, či na základe toho, že spievam o Bohu a Bohu na chválu, či na základe toho dôverujem Bohu, že bežne chodím do spoločného zhromaždenia, alebo ako je to s nami a ako Biblia o týchto veciach hovorí. Pravda, že všetko dopodrobná nebudeme môcť povedať za túto jednu krátku službu, ale zadosť učinenia pre mňa bude, ak pohnem vašu myšlienku a vašu mienku, aby ste po tejto otázke spýtovali písmo a nadovšetko, aby sme analyzovali každý seba. Niekedy v zbore a v cirkvi máme kázne alebo služby, ktoré sú tak ťažké v zmysle, že slovo Božie doľahne na nás, niekedy nás obviní, niekedy nás aj raní slovo Božie, moji drahí. A či je cieľ Bohu, aby nás ranil iba? Či je Bohu cieľ, aby im doľahol na naše plecia? Veď každý jeden z nás máme svoje bežné trápenia a ťažkosti. Ešte aj z Božej strany, aby som zistil, že možná som niekde krátky, možná niekde nedostatočný v svojom živote kresťanskom. Ako je to, moji drahí? Som presvedčený, že Boh nás nechce raniť, aby pritom nevyliečil a neuzdravil. Boh nechce na nás doľahnúť, veď sám povedal, učte sa odo mňa a zoberte moje jarmo nad seba, lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno je ľahké. Tak Boh nás nechce ešte väčšmi položiť ešte väčšie bremeno na nás, ale naopak je s tým cieľom a s tým cieľom nás zoskupuje, aby nám pomohol, aby sme aj tie naše bremená ľahšie niesli. Aby sme v bezvýchodiskovej situácii videli východisko, tam, kde nevidíme svetlo vo svojom živote, aby sme skrze Božie slovo a skrze Božieho ducha dokázali vidieť svetlo, moji drahí. A preto poďme do Božieho slova, skrátka si pohovorme o 4 spôsoboch, na ktorých vieme, že dôverujeme Bohu. Bohu, ktorý všetko môže. Bohu, ktorý všetko dokáže. Raz
prišli pánu Ježišovi Kristovi, prišiel jeden človek, ktorý mal syna, ktorý bol nemocný, a vraj, som prosil tvojich učeníkov a nemohli ho uzdraviť. To bolo ťažké bremeno na srdci tohto človeka, veď každý jeden z nás milujeme svoje dieťa a nedaj Bože nikomu také niečo, ale vieme, že v živote sa aj tieto a podobné situácie objavujú v našom živote. Pán Ježiš Kristus hovorí, že všetko je možné veriacem. Tento človek mal problém s vierou, moji drahí. A Ježiš mu nedal ešte väčšie bremeno. No vidíš, nedostatočne mne veríš. Ježiš ho ponúkol na to rozmýšľanie, že všetko je možné veriacemu. Inými slovami, pozri si do srdca, lebo tebe bude všetko možné, ak veríš. A viera nie je záležitosť rozumu, moji drahí, viacej je to záležitosť srdca. Viacej je to záležitosť srdca. O koľko väčšia záležitosť srdca tohto otca bola za zdravie svojho syna, moji drahí. Tento človek ale prepoznal, že pán Ježiš Kristus ho neodsudzuje a neodmieta, ale mu ponúka určitý druh východiska a určitý druh pomoci. Aj vy a ja potrebujeme východiska v našich situáciách, moji drahí bratia a sestry. Ak prežívaš také priaznivé obdobie, raduj sa a ďakuj Bohu. Ale ti poviem, to prejde. Prejde. Nastane aj iná situácia. Ak prežívaš otrasné obdobie, kde je otrasené tvoje zdravie, alebo máš problémy, máš ťažkosti, dovoľ mi povedať, aj to prejde. Aj to prejde. Boh má východisko, moji drahí bratia a sestry. Tento človek zvolal, Pane, pomôž mojej nevere. A Ježiš mu pomohol. Ježiš mu pomohol. Isto, ako čo pomôže aj tebe, aj mne. Ale všimnite si, Ježiš nás naveky obracia, moji drahí bratia a sestry, aby sme nie toľko pomoc hľadali zvonku. Pretože Boh nám všetko daroval s Ježišom Kristom, aby sme vo vnútri v sebe našli tú pomoc, moji drahí. Pritom nemyslím, aby sme spoliehali na seba, ale aby sme sa podívali, že tá viera, ktorú nám Boh dal, moji drahí, je v tebe aj vo mne. Tá láska, ktorú potrebuješ, je v tebe rozliata skrze moc Svätého Ducha. Blízko teba je slovo v tvojich ústach, v tvojom srdci. Znamená, Boh daroval všetko, aby ti bolo k dispozícii, aby Boh mal materiál, skrze ktorý môže zasiahnuť do tvojho života, moji drahí bratia a sestry. V tvojom srdci je viera. V tvojom srdci je slovo Božie. Nedaj ničomu, aby tá viera bola udusená. Nedaj ničomu, aby tá slovo Božie bolo udusené, moji drahí. Môže byť udusené, ale ty a ja dbajme, aby ono nebolo udusené, pretože tam je pomoc, moji drahí bratia a sestry. Tam je pomoc. Nie je moja pomoc zvonku, moja pomoc je od Hospodina. A on je, moji drahí bratia a sestry, nielen Immanuel, Boh, ktorý je s nami, ale Ježiš povedal, ja prídem a budem vo vás. On je v tebe aj vo mne, moji drahí. 119. žalm čítam od 41. verša až po 48. Žalm číslo 119, 41. veršom počíname čítať Božie slovo a ono znie nasledovne.
A nech príde na mňa Tvoja rôzna a mnohá milosť, Hospodine, Tvoje spasenie podľa Tvojej reči. A dám odpoveď tomu, ktorý ma potupuje, lebo sa nádejem na Tvoje slovo. A nevytrhni z mojich úst slova pravdy nikdy, lebo očakávam na Tvoje súdy. Budem ostrihať Tvoj zákon vždycky na veky vekov a budem chodiť v slobode, lebo sa dopytujem Tvojich nariadení. Budem hovoriť o Tvojich svedectvách pred kráľmi a nebudem sa hanbiť a budem sa kochať v Tvojich prikázaniach, ktoré milujem. Budem pozdvihovať svoje ruky k Tvojim prikázaniam, ktoré milujem a budem rozmýšľať o Tvojich ustanoveniach. Toľko prečítaných slov. Ďakujem. Môžete si sadnúť. Ten rozdiel, moji drahí bratia a sestry, pravej Božej práci v živote, v srdci jednotlivca, moji drahí bratia a sestry, je naozaj úžasný. Spomeňte si len na chvíľu, keď ste žili bez Boha, bez nádeji, bez viery, bez slova Božieho, bez potešenia, bez obecenstva Božieho národa, moji drahí. Pavel na jednom mieste hovorí, že všetci sme my chodili ako mŕtvole, ako v svojich mŕtvych skutkoch, v hriechu. Žili sme, rozmýšľali sme, chodili sme, nemajúci nádeje, nemajúci viery, nemajúci ničoho. Ale preto sa stála, moji drahí bratia a sestry, milosť Božia vám aj mne. Ale potom sme veľmi rýchlo zistili, že nábožní ľudia nie sú veľmi príťažliví pre tento svet. Nábožní ľudia nie sú populárni v tomto svete. A tak častokrát náboženstvo a nábožní ľudia nie sú ani impresívni sami pre seba, moji drahí. A predsa, moji drahí bratia a sestry, keď Boh koná vo vašom živote, v mojom živote, náš život je náležite iný. Zistujeme, že máme silu, ktorú ostatní ľudia nemajú. A uvedomujeme si, že to nie je z nás. To nie je naša schopnosť, naša rozumnosť, alebo naše vynaliezanie sa v živote, moji drahí. V mnohom nemáme toľko peňazí, ako má tento svet. V mnohom nemáme ani také autá, aký má tento svet. A predsa máme voľačo viacej ako tento svet. Máme voľakú istotu, voľaké vnútorné presvedčenie, vnútornú silu, moji drahí bratia a sestry, ktorú tak častokrát nedokážeme rozpitvať a definovať do ostatnej joty a do ostatnej litery, ale vieme, že je tam prítomná, moji drahí. V smrti mnohí ľudia tratia nádej a kresťan aj na smrť sa díva inakšími očmi, ako sa díva tento svet. V požehnaní, moji drahí bratia a sestry, my nehýrime ako ostatní ľudia, ale na zdravý spôsob v požehnaní vieme Bohu byť vďační. Tento svet v požehnaní veľaraz je sebecký, veľaraz je arogantný a pyšný a postavuje sa ponad druhých ľudí. A my všetko príjmame s pokorou a s vďačnosťou oproti Bohu, moji drahí bratia aj sestry, oproti Bohu. Kresťania nachádzajú, že aj vyučujú svoje deti inak ako ľudia tohto sveta, moji drahí bratia aj sestry. Viete, ľudia, vlastne deti v našich školách dokážu výjsť na Facebook, dokážu prechádzať cez internetom, a pritom nedokážu povedať dobrý deň.
nedokážu povedať ďakujem. Nedokážu byť vďační za tie maličké veci, ktoré vlastne život znamenajú, moji drahí. Písmo nás učí, aby sme pamätali na svojho Hospodina Boha v dňoch svojej mladosti. Tento žalmista počína: a nech príde na mňa tvoja rôzna a mnohá milosť, Hospodine, tvoje spasenie podľa tvojej reči, moji drahí. Prvá vec, za ktorú vy a ja musíme byť istí, presvedčení, musíme vedieť, že to máme, moji drahí bratia a sestry, že dostávame to, čo Boh má ponúknuť. Tento svet nemyslí na to, čo Boh má ponúknuť. Oni sa zadovoliavajú, moji drahí, iba plodmi, ktoré znamenajú živobytie pre tento život na tejto úrovni. Ale pre vás aj pre mňa, moji drahí bratia a sestry, popri tom, že sme vďační za úrodu, vďační sme za zamestnanie, vďační sme za peniaze, ktoré môžeme za svoju prácu prijať mesačne, alebo penziu a tomu podobné, moji drahí bratia a sestry, my taktiež prepoznávame aj, že milosť Božia je nová, stála a istá na každý deň. Ráno, keď sa zobudíme, sme vedomí, moji drahí bratia a sestry, že dostávame novú milosť od Boha. Sviežu milosť od Boha. A milosť je nezaslúžená láska. My sme na tom nepracovali, moji drahí. Nikto z nás nepracuje, aby si zaslúžil mať krásny slnečný deň, ktorý dopraje všetkým, moji drahí. Pýtam sa, či aj ľudia na konci tohto dňa, keď robili, i keď je nedeľa, ale ľudia robia, moji drahí bratia a sestry, či aspoň na konci tohto dňa povedia: Bože, ďakujem ti, že si požehnal tento deň a že si mi dal krásny deň, aby som mohol toto zbožie dopratať do svojich zásobární. Moji drahí bratia a sestry, musíme byť istí, že Božie spasenie, Božia milosť je dar, nie niečo, čo sme si zaslúžili. A prečo je to dar? To hovorí o dárcovi, moji drahí. To nehovorí o nás. To hovorí o dárcovi, moji drahí bratia a sestry. Veľaraz si namyslíme o sebe veľkvo. Veľaraz myslíme, že my sme si to zaslúžili, že nám to patrí, že jednoducho to je moje, to mne, moji drahí bratia a sestry. To hovorí o ňom, o jeho dobroti. Vraj každý dobrý dar pochádza od Otca, ktorý je Otec svetlosti. My sme spasení, moji drahí bratia a sestry, na základe Božích podmienok a nie našich podmienok. Spasenie je dar. A za spasenie, aby sme spasení boli, a spasenie doslovne znamená vykúpený z hriechov, ale isto tak aj urobený úplný alebo kompletný. To znamená, v spasení, moji drahí bratia a sestry, nielen, že je zabezpečené pre vás aj pre mňa oslobodenia od hriechov, aj od trestu pre tie hriechy, moji drahí bratia a sestry, ale v spasení máme aj uzdravenie nášho tela. Uzdravenie a zabezpečenie pre naše telo, aj pre nášho ducha, aj pre našu dušu, všetko, čo nám je potrebné. V Ježišovi Kristovi všetko sme toto dostali ako dar. Ježiš za mňa zomrel, aby som ja nemusel zomierať. Ježiš za mňa zaplatil, aby som ja nemusel platiť. Ježiš za mňa zabezpečil, aby som sa ja nemusel trudiť, vynachádzať,
alebo rozmýšľať, ako sa z tejto mojej situácii vymaním. To je dar, moji drahí bratia a sestry. Tento žalmista hovorí, nech príde na mňa tvoja rôzna a mnohá milosť, Hospodine, tvoje spasenie podľa tvojej reči. Mnohí ľudia, moji drahí bratia a sestry, sa pripájajú cirkvi len preto, že vidia v cirkvi dobrých ľudí a chcú byť s dobrými ľuďmi. Mnohí ľudia sa pripájajú do cirkvi len preto, že vidia, že tam veľa ľudí jest to, tak bavím sa voľakou prácou a možno budem mať nových zákazníkov medzi nima. Sú rôzne motívy, prečo ľudia prichádzajú do cirkvi. Ale písmo je jasné, my sme spasení na základe Božích podmienok, nie mojich. Nie mojich motívov, nie mojich nádaní, nie môjho spôsobu rozmýšľania, ale podľa Božích podmienok, moji drahí. I keď je to dar, moji drahí bratia a sestry, ako aj každý dar, závisí od spolupráce. Viete, ak je voľa kto, ak ja napríklad chcem brata Žilajovmu dať toto. To je dar, ale musí byť spolupráca. On musí tento dar prijať. Z mojej strany dar je zabezpečený, z mojej strany je ochota, z mojej strany je ponúknutia, ale z jeho strany musí byť spolupráca, aby ten dar prijal, moji drahí bratia a sestry. A za to aj na jednom mieste v Skutkoch apoštolských 2. kapitoli 38. verš hovorí, keď sa ľudia, ktorí boli v Jeruzaleme zoskupení a keď videli, čo Boh koná pri tých jednoduchých ľudí z Galileje, že sú vyplnení Svätým Duchom a hovoria cudzom jazyku a vyprávajú veľké veci Božie. A keď Peter potom povstal a začal kázať ľuďom o Ježišovi Kristovi, o tom dobrom rabínovi mužovi, ktorý prišiel a hovoril Božie slovo a oni ho ukrižovali, oni ho sa ho zriekli, oni ho odsúdili. Mužovia, bratia, čo máme robiť, aby sme tento dar mohli prijať, aby sme toto spasenia mohli obdržať? A Peter mi hovorí, z vašej strany nak je spolupráca. Čiňte pokánia a dajte sa pokrstiť na meno Pána Ježiša Krista cieľom odpustenia svojich hriechov a On vás vyplní Svätým Duchom. Len tá spolupráca Boh žiada od nás, moji drahí bratia a sestry. Nebudem teraz hovoriť, čo je to pokánie, nebudem teraz hovoriť o krste, moji drahí bratia a sestry, ale keď dostaneš spasenia, ty a ja, vtedy tento svet vlastne má čo počuť, pretože ty máš a ty si dostal niečo, čo tento svet je potrebné, aby počul. Čo tento svet je potrebné, aby mal. A dám odpoveď tomu, ktorý ma potupuje, lebo sa nádejem na tvoje slovo. Vidíte, naša nádej nie je v našu zbožnosť. Ani v naše talenty. Ja som vďačný za tieto talenty, za túto skupinu, ktorá nás naozaj vodí v oslavách, moji drahí bratia a sestry. Ale my nespoliehame na tie veci. My sme vďační za tie veci. Vy a ja spoliehame na slovo Božie. Pretože sme slovom Božím, znamená Božími podmienkami spasení. A pritom, moji drahí bratia a sestry, nie sme arogantní, ani nemáme dôvod byť arogantní, ani pyšní. Lebo nie sme na tom lepšie ako ostatní ľudia, ktorí ešte spasenia nemajú. My sme len omilostení hriešnici. My sme len hriešnici, ktorí sme prijali milosť, ktorí sme prijali to odpustenie a oni možná mnohí ešte nie.
Moji drahí bratia a sestry, teraz ja nemôžem dôverovať, o, ja som lepší, pretože ja o Bohu viacej viem, moji drahí. Ja len mám niečo, čím môžem poslúžiť tým, ktorí ešte nevedia to, čo ja viem, moji drahí. Ale to nie je dôvod, aby som bol arogantný a pyšný, aby som na ľudí z výšky hľadel, alebo cítil sa, že som lepší ako muž alebo žena. Sme, čo sme, len skrze milosť Boží. Nie je to z nás. Nie je to naša zásluha, je to milosť Božia, moji drahí bratia a sestry. A keď nás ľudia potupujú, pretože sme nábožní, pretože nasledujeme, pretože doslovne berieme slovo Božie a pretože sa Bohu modlíme a snažíme sa upravovať svoj život podľa slova Božieho, moji drahí bratia a sestry, čo týmto ľuďom odpovieme? Aká bude, moji drahí bratia a sestry, naša odpoveď? Či budeme hovoriť o našich emóciách, či budeme hovoriť o tom, že aký sme my bezhriešní, lepší, posvetení, čistejší, moji drahí bratia a sestry, nie. Ale budeme hovoriť o čom? O tom, ktorý milosť dáva. O tom, ktorý je milosť, moji drahí bratia a sestry. O tom, že my dôverujeme nášmu Pánovi, moji drahí bratia a sestry. A dôvera, moji drahí bratia a sestry, spočíva v tom, že veríme jeho slovu, že on povedal, že nikdy nás nezlyhá. Že sa on nezahráva s našimi emóciami alebo našou vierou. Moji drahí bratia a sestry, dôvera vám je isto, ako aj vy, keď sedíte celou váhou tejto chvíli na týchto stoličkách. To je dôvera. Vy ste si nepýtali, kto vyrobil tie stoličky. Vy ste si nepýtali, aký je to materiál. Vy ste sa nepýtali, koľko sú staré tieto stoličky, keď ste prišli. Proste ste celou váhou sa spustili na tú stoličku. A dôverujete a vieme, že tá stolička vás aj mňa vydrží, pokým budeme zostaneme na nej sedieť. Tak isto aj my sme sa spustili na milosť Božiu a ona nás drží. Ona nás nesie, moji drahí bratia a sestry. A dôverujeme, že on nás nikdy nezlyhá. Mladý som bol, aj som sa zostarel. A ešte som nevidel spravedlivého, že by žobral chleba, hovorí na jednom mieste slovo Božie. Boh sa postaral za generácie, ktoré boli pred nami, Boh sa stará za nás a Boh sa bude starať za generácie, ktoré sú po nás, moji drahí bratia a sestry. Veľa ráz, keď sa dívam na našu vnúčku, moji drahí, ja modlím sa, že ona vlastne bude žiť v jednom nebezpečnom svete, moji drahí bratia a sestry, svete, ktorý má pokazenú myseľ, moji drahí bratia a sestry, aj dnes homosexuáli mali svoju parádu v Belehrade a dožadujú sa, aby jednoducho aby ľudia istého pohlavia mohli uzavierať manželstva. Na rok sa budú dožadovať, moji drahí bratia a sestry, aby mohli si adoptovať deti. Ak kňazi v niektorých cirkvách zneužívajú deti, čo myslíte, čo budú títo ľudia robiť? A legálne im to dovolia, moji drahí bratia a sestry. Legálne im to dovolia. Táto moja kázeň tieto veci nezmení. Ja viem. Ani nemám ja problém s nimi, moji drahí. Mám problém do sveta, do ktorého my vchádzame. A veľa raz, keď hľadím na tú našu vnúčku, modlím sa, moji drahí bratia a sestry, že našou jedinou zodpovednosťou je ich jednoducho pritiahnuť ku slovu Božiemu. Aby jednoducho boli s Bohom zajedno.
a Boh ich ochráni, moji drahí bratia a sestry. Boh ich dokáže ochrániť, moji drahí bratia a sestry. Na rok budú žiadať, aby adoptovali deti. A na tretí rok budú žiadať už, aby sa mohli ženiť aj vydávať za živočíche. A na tento rok, moji drahí bratia a sestry, budú požadovať, aby pedofília bola ozákonená. To je už v Európe. To je už v Európe, moji drahí bratia a sestry. A viete, čo je to dôkaz? To je dôkaz len toho, že kresťania sú ľahostajní. Že kresťania povrchové, generálne povrchové, jednoducho pristupujú k Bohu aj k Božím veciam. Ale ja si dovolím povedať, je jeden, ktorý vládne aj panuje. Je jeden, moji drahí bratia a sestry, keď sa on pohne zo svojho trónu, keď sa on pohne zo svojho trónu, moji drahí bratia a sestry, všetko bude frčať pred ním. Oheň pôjde, moji drahí bratia a sestry. Za to vie ja potrebujeme niekoho, na ktorého sa môžeme spustiť, ktorý nás dokáže zachrániť, ktorý nás dokáže nám pomôcť, moji drahí bratia a sestry. A ako ja viem, že dôverujem tomu Bohu, o ktorom brat Jaroslav rozpráva. Tomu Bohu, ktorý teba povolal, aj mňa. Tomu Bohu, ktorému si sa vydal, že ho nasleduješ. Ako ja viem, že mu dôverujem, moji drahí bratia a sestry. Na prvom mieste na spôsob, na ktorý ty a ja očakávame na Boha. A nevytrhni z mojich úst slova pravdy nikdy, lebo očakávam na tvoje súdy. Čakať je, moji drahí bratia a sestry, niekedy ťažko. Čakať je niekedy náročné. Žijeme v uponáhlenom svete, keď všetko chceme dostať na instant, moji drahí. Bol som dneska v Jatky a viete, veľa raz sme zanepráznení, to, čo sme mali obaviť si v sobotu, neobavili sme si, otvorená je Jatka aj v nedeľu, ale odindem tam a už poloprázdna, skoro ninto, čo kúpiť. Ninto, čo kúpiť, moji drahí. Ale sme si zvykli, že keď vojdeme, tu je všetko na poruky, obavíme a ideme. A tak veľa raz máme aj stav s Bohom. Nemám za Boha času, lebo mám svoje predsavzatia, mám svoje záujmy, moji drahí. A ste si všimli, že veľa raz v cirkvi prevedieme hodinu aj pol, ak je už 2 hodiny, ľudia sú veľa raz niekedy nervózni. A na Facebooku ľudia vedia a hodinami stráviť. Na internete hodinami vedia stráviť. Celý týždeň dokážeme hodinami robiť, moji drahí. A pritom nečítame, ani nerozmýšľame o Bohu, ani sa nemodlíme, moji drahí bratia a sestry. A potom rozmýšľame, stredu nepôjdem, sobotu nepôjdem, nedeľu do poludnia nepôjdem, no v nedeľu po obede pôjdem do zhromaždenia. Obavím všetko a Bože, ty ma požehnaj a daj mi všetko a hneď buď na poruky mne. Moji drahí bratia a sestry, Bohu dôveruješ len vtedy, keď na Neho čakáš a očakávaš. My nemôžeme Boha dať, aby urýchlil, moji drahí bratia a sestry. Nemôžeme od Boha očakávať, nemôžeme Bohu nariadiť, myslíš, rýchlo spraviť pre mňa, lebo ja žijem v uponáhlenom svete, moji drahí bratia a sestry, nie. Čo by si povedal, keď by si bol ako Noach, ktorý mnohé roky zabíjal klince a smolou natieral koráb? A nevedel, čo ho čaká.
Nemal si to v histórii, kde overiť, či bola taká potopa, alebo nie, moji drahí. Bol by si v stave trpezlivé na Boha čakať? Alebo by si už posle 150. klinca dreveního, ktoré si myslel sám spraviť a zatlsť tam, začal hundrať a bol nespokojný a viď tento svet inak žije, viď akú oni majú zábavu, viď ako sa im darí a ja mám túto robotu a nikto toto nerobí, čo ja robím. Moji drahí bratia a sestry, ale písmo hovorí, nevytrhni z mojich úst slova pravdy nikdy, lebo očakávam na tvoje súdy. Čo by si povedal, brat moje, sestra moja, keď by si bol ako Jozef v žalári a keď by jediná zábava v tvojom živote bola tá, že by si, čo Srbi hovoria, čítal tie rešetke, keľko ich jesto v tom žalári, v ktorom si ty zavrený. A nevieš, či ťa Boh z tohto vyslobodí, alebo nie. Nevieš o tom, že Boh má na mysli, aby si bol prvý do faraona. Nevieš, že príde náležitá zmena do tvojho života. Hovoríme o dôvere Bohu. Hovoríme o spustiť sa na Boha, keď ty sám nedokážeš niektoré veci, moji drahí bratia a sestry. Čo by si povedal, moji drahí bratia a sestry, na toho Dávida, ktorý sa prišiel pozrieť na svojich bratov a doniesť im trošku jedenia a vidieť tam Góliáša, obra, ktorý ponižuje vojska živého Boha a ktorý sa vysmieva a tebe príde na srdce. A čo to tento bezbožník, čo to tento neobrezanec rúha na mojho Boha? Moji drahí bratia a sestry, a ľudia mu vravia, nemá sa kto boriť s ním. Saul, o hlavu vyšší, kráľ, mal by on ísť prvý do boja, ale skrýva sa v šiatri. Celé vojsko Izraelové sa skrýva v šiatri. A Dávid nemôže so sebou nosiť nejakú výzbroj. Spróbovali ho obliezť, ale to nejde. Cíti sa spútaný a on ide oproti tomu veľkému obrovi, moji drahí. A zohne sa a zoberie 5 kamienkov, moji drahí. Víte, Boh naveky donesie a dá víťazstvo pomocou tých vecí, ktorí sú na bojovom poli. Dávid so sebou nikdy nenosil svoje problémy. Dávid so sebou naveky nosil svoje víťazstva. Bil som medveďa, bil som leva a vytrhol som ovcu svojho otca z ich tlamy. Aj teraz idem proti tebe v mene Hospodinovom. Moji drahí bratia a sestry. Ale je potrebné čakať na Boha. Tí, ktorí očakávajú na Hospodina, hovorí Izaja 40. kapitoli 31. verš, nadobúdajú novej sily. Chceš, aby tvoj život kresťanský bol zaujímavý? Zrušujúci? Aby si videl Boha pracovať? Moji drahí bratia a sestry, prever, ako očakávaš na Hospodina, na svojho Boha. Alebo po určitom čase už tvoje aj moje srdce naplnia cynické frázy a nespokojnosť, hundranie a závisť, horkosť. O, moji drahí bratia a sestry, ale blahoslavení tí, ktorí očakávajú na Hospodina. Tí nadobúdajú novej sily. Oni nedajú si svoj pohľad z Boha strhnúť. Nedajú sa jednoducho odvábiť ničím, moji drahí bratia a sestry. Ale očakávajú na
Hospodina. Očakávajú na Hospodina. Druhá vec je spôsob. Môžeme otestovať sa, môžeme vidieť, skúsiť sa, či sme vo viere a dôvere v Boha podľa toho, ako očakávame na Hospodina a podľa toho, ako chodíme, moji drahí bratia a sestry. 44. a 5. verš hovorí: budem ostríhať tvoj zákon vždycky na veky vekov a budem chodiť v slobode, lebo sa dopytujem tvojich nariadení. O, moji drahí bratia a sestry, očakávať na Boha neznamená byť neaktívny, aby to bolo nezaujímavé. Ale očakávať na Hospodina znamená správne chodiť, moji drahí. Žalmista hovorí: budem chodiť v tej slobode, ktorou si ma oslobodil, moji drahí. Sú mnohé veci, ktoré nás chcú spútať, zastaviť, moji drahí bratia a sestry. Sú mnohé veci, ktoré nám chcú jednoducho prekážať pri tom chodení s našim Pánom. Ale, moji drahí bratia a sestry, my chceme chodiť v poslušnosti. My sa chceme zaľúbiť svojmu Pánovi. My nechceme dovoliť, aby nič narušilo to naše chodenie s Pánom. Ak milujete voľakú osobu, urobíte všetko, keď zbadáte, že čo narušuje váš vzťah, urobíte všetko, aby ste eliminovali tie veci, čo narúšajú váš vzťah s tou milovanou osobou. Čo narúša chodenie s tou milovanou osobou, moji drahí bratia a sestry. Dneska žijeme v mentalite zámene. Keď sa nám voľačo pokazí, zameníme. Už neoprávame, ale zameníme. Keď sa nám voľačo nepáči, zameníme. Moji drahí bratia a sestry, to sme vniesli už aj do manželstva, to sme vniesli aj do vzťahov, to sme vniesli do nášho života a na žalosť to sme vniesli aj do Boha. Nepáči sa mi v zhromaždení? Zamením. Nepáči sa mi s Bohom? Zamením. Nebude mať Boha. Biblie bude mať Boha voľačoho druhého. Ale, moji drahí bratia a sestry, žalmista hovorí: budem ostríhať tvoj zákon vždycky na veky vekov. Budem chodiť v slobode, lebo sa dopytujem tvojich nariadení. Ja nechcem, aby nič zastalo medzi mňa aj teba, Bože. Ja chcem ako Enoch chodiť s tebou a dochodiť s tebou, až kým ma nezoberieš tam, kde si aj ty, moji drahí. Choďme v tej nepretržitej poslušnosti, moji drahí bratia a sestry. Poslúchať je viac ako obeť. Poslúchať je dôkaz, že voľakoho miluješ. Poslúchať a ostríhať, ako hovorí náš preklad Biblie, jeho prikázania je dôkaz, že milujeme nášho Pána Ježiša Krista. Slová sú významné. Slovom hovoríme: Pane, ja ťa milujem. Ale čo by bolo, moji drahí bratia a sestry, keď dnes ja kážem slovo Božie, dnes slávim Boha, dvíham ruky, oslavujem Ho, vravím, že Ho milujem a zajtra ma vidíte s cigarou v ruky, opili ho, moji drahí bratia a sestry. By ste mi verili, že milujem Boha? Mali by ste pravdu, moji drahí bratia a sestry. Pretože láska sa dokazuje skutkom. A slová sú významné, ale nech slová podržiavajú náš skutok, moji drahí bratia a sestry. Nech slová podržiavajú náš skutok. 46. verš hovorí o ešte jednom závažnej veci, ktorú môžeme vidieť, či naozaj Bohu dôverujeme alebo nie. Budem hovoriť o tvojich svedectvách pred kráľmi
a nebudem sa hanbiť. Spôsob, na ktorý svedčíme o Bohu, moji drahí bratia a sestry, naznačuje, či Bohu dôverujeme alebo nie. Tom, o čom najviac rozprávate, v to dôverujete. To, čomu najviac času venujete, to dôverujete. A niekedy je to modla. Niekedy je to modla. Niekedy je to niečo iné, moji drahí bratia a sestry. To, čo, o čom rozprávame, moji drahí bratia a sestry. Spomeňte na Pavla. Spomeňte na Daniela. Spomeňte na Nehemiáša. Spomeňte na Jozefa. Spomeňte na Ester. Títo ľudia, táto žena sa nehanbili za svojho Boha a zastať za svojho Boha. Svedčiť o svojom Bohu. Rozprávať o svojom Bohu, moji drahí bratia a sestry. Aké je tvoje svedectvo, aké je moje svedectvo, moji drahí bratia a sestry? Pred ľuďmi, pred ktorými žijeme. A pozorujú nás, vnímajú spôsob nášho života, rozmýšľania a vôbec, moji drahí bratia a sestry, ako sa obchodíme v každodenných situáciách. Niekedy neslovne, ale svojím spôsobom ľudí oslovujeme. A ako to niekto povedal, my sme to piato evanjelium. Znamená, spôsob vášho aj môjho života je piato evanjelium, moji drahí. Veľa raz žena nemôže neveriacemu mužovi veľa rozprávať z Biblii a zo slova Božieho, ale svojím spôsobom života dokáže hlasne kázať a rozprávať. Veľa raz sme v okružení neveriacich ľudí, ktorí nechcú, aby sme spomenuli meno Božie, ale tvoj spôsob života hlasne naznačuje, kto je tvojim pánom a kto je tvojim Bohom. A to im hovorí, to im svedčí. Pravda, že každú príležitosť, keď môžeme aj slovne povedať, pretože skrze slova putuje duch, moji drahí bratia a sestre. Keď hovoríme slovo Božie, putuje duch Boží a dotýka sa ľudí. A to používame za každým, keď máme túto príležitosť nám darovanú. Ale keď nemáme, proste pred ľuďmi žijeme, moji drahí bratia a sestry. Ži to svedectvo, ktoré ti Boh dal. Tvoje hriechy sú odpustené. Ty si dostal milosť a tá milosť je nová na každý deň. Ty máš radosť, ty máš pokoj, ty máš vyváženosť v tvojom živote. Ty proste máš tú istotu, nech tá istota z teba vysála, nech tá presvedčenosť z teba vysála, presvedčenosť slovo Božie, brat moje, sestra moje. Keď prídu krízy, ľudia prichádzajú do paník, ľudia prichádzajú do rôznych sťažností sa, ale ty sa odporúčaš na Boha. Aký bol tvoj deň? Ďaká Bohu, dobrý bol tvoj deň. A ľudia hľadia. Ako ty to vravíš? Nemusíš rozprávať o Bohu veľa. Ďaká Bohu. Ďakuješ Bohu, že tvoj deň je dobrý. Aké je tvoje zdravie? O, ďaká Bohu, dobré. A oni čo vravia? O, dobré. My vravíme, ďaká Bohu, dobré je. Boh mi dáva zdravie. Boh mi dáva šťastie. Boh mi dáva všetko, moji drahí bratia a sestry. Spôsob, na ktorý ty svedčíš o Bohu, vlastne dokazuje, že mu dôveruješ. Že mu dôveruješ. A ostatná vec, moji drahí bratia a sestry, spôsob, na ktorý jednoducho Boha oslavujeme. 47. verš hovorí, a budem sa kochať v tvojich prikázaniach, ktoré milujem. Budem pozdvihovať svoje ruky k tvojim prikázaniam, ktoré milujem a budem rozmýšľať o tvojich ustanoveniach. Bratia moje a sestry moje, ja verím, toto slávenie, ktoré my robíme skrze hudbu, skrze spievania piesní, moji drahí bratia a sestry, ale pravé slávenie toto zahrňuje, keď je do toho vložené srdce.
keď je do toho vložené srdce. Nemusíme hlasne spievať. Nemusíme kričať, keď sa modlíme. Ale ak je v tvojej modlitbe tvoje srdce, ak dôveruješ Bohu, moji drahí bratia a sestry, ten na nebesiach to všetko vidí. Ale veľa raz vravíme na nebesiach, moji drahí, ale Boh nie je vzdialený. Boh je tu. V tebe, vo mne, okolo nás, všade prítomný, moji drahí bratia a sestry. A za to sa vystierame k nemu. Vystierame sa, keď počujeme slovo Božie, ono osloví náš intelekt, našu myseľ. Pustíme ho do srdca, osloví naše emócie, radujeme sa z toho. Ja nevravím, že treba poskakovať. Ak aj ťa na to duch ženie, urobíš to, ale nie naveky to robíš, ale jednoducho sa kocháš v Hospodinovi. Proste sa kocháš, proste si spokojný a spokojná. Ste voľa, kedy ja veľa raz aj moju manželku pozorujem, keď k nám príde vnúčka, jej srdce je proste spokojné. Proste je spokojné, moji drahí. To je, keď sa kocháš v niektorých veciach, ktoré pre teba vlastne život znamenajú. Ktoré sú pre teba radosťou, moji drahí. Najväčšia Bohu sláva je, veľa raz opakujem, keď sme s Bohom spokojní. Keď nehľadáme iného, ale On nám je všetko. Keď sme s ním spokojní, moji drahí bratia a sestry. Vo svete nebudeš spokojný ani spokojná. Svet rozčaruje. Materiálne veci, v nich úplnú spokojnosť nebudeš mať. Ja nehovorím, aby som ťa zastavil od materiálnych vecí, rozumiete ma? Potrebujeme všetci materiálne veci, ale v nich úplnú spokojnosť nenájdeme. Úplná spokojnosť je jedine v Bohu. A k tomu Bohu vás aj seba pozývam, moji drahí bratia a sestry. V ňom sa kochajme. Oslavujme ho vnútri, srdcom, duchom, dušou, moji drahí. A oslavujme ho aj telom. Dvíhajme ruky. Tlieskajme. Pokrikujme. Radujme sa v Pánovi. Jeho oslavme ponad všetko. On je dôstojný a hodný vášho srdca, vášho života, lebo On pripravil pre vás aj pre mňa znamenitú budúcnosť. Ja znám myšlienky, ktoré myslím o vás, myšlienky dobra, myšlienky pokoja, aby som vám dal vaše očakávania aj budúcnosť, večný život.